piatok 17. augusta privítalo pohronie na domácom trávniku celok Partizan Bardejov. V piatom kole druhej najvyššej futbalovej ligy odohralo FK Pohronie druhý domáci zápas. Bilancia tímu pred duelom bola jedno víťazstvo a tri remízy. Celok Bardejova mal na svojom konte dve remízy a jednu prehru. Domáci nastúpili v zostave Jenčo, Nosko, Tesák, Jacko, Pellegrini, Džungel, Hatok, Paraj, Sojka, Blahuč, Špírka. Pred 868 divákmi rozhodoval Ruc. Vidíme na veľké potlesky a fandíme našim. Skúsime hneď do začiatku. Veľký potles na začiatku. Prvú šancu mali domáci, ale strelu či prihrávku Džungela odvrátila obrana hostí na roh. V 17. minúte sa hráč hostí Staško ocitol sám pred Jenčom, ale mieril nad. Aj ďalšiu šancu mali hostia, ale v 20. minúte na dobrý center nedosiahol Silva Santos. V 25. minúte kopalo Pohronie priamy kop. Pellegriniho strelu brankár hostí Ján Čikoš Pavličko vyrazil, ale len pred bránu, kde následne Rošev fauloval Hatoka. Rozhodca Marian Ruc nariadil pokutový kop. Lukáš Tesák nedal tvrdou strelou brankárovi hosti žiadnu šancu a Pohronie viedlo 1-0. Domáci sa však z vedenia dlho netešili. Už v 28. minúte po rohovom kope vyrovnal hráč hosti Peter Lipták. Do konca polčasu sa stav nezmenil a mužstva šli do šatní za stavu 1-1. Na začiatku druhého polčasu domáci prestriedali. Artur Priduchný vystriedal Jána Sojku a Daniel Pavuk Patrika Blahuta. Číslo 11, číslo 3 Jan Bosko. Zmena domácim pomohla a práve striedajúci Daniel Pavuk v 52. minúte skoroval. FK Pohronie viedlo 2-1. O chvíľu mohli hostia odpovedať, ale Milunovič mieril nad. Ďalšie chvíle patrili domácim. A v 80. minúte vysunul kapitán Pellegrini Petra Džungela, ktorý z oči v oči brankárovi hostí nezaváhal. Pohronie viedlo 3-1. V 71. minúte pohrozili hostia. Potom mali šance domáci, ale kapitán Pellegrini dvakrát neúspel. V 79. minúte sa v dobrej šanci ocitli hráči Bardejova, ale lopta napokon skončila v rukách brankára Jenča. V 80. minúte skórovali opäť domáci. Po centri Priduchného hlavou trafil Peter Džungel. Bardejovčania síce reklamovali ofsajdové postavenie, ale gól platil. Peter Džungel tak zaznamenal svoj druhý gól v zápase a FK Pohronie viedlo 4-1.
Do konca zápasu sa už nič nezmenilo a tak zaznamenalo FK Pohronie prvú domácu výhru sezóny. V prvom polčase som spokojný, tam sme mohli využiť, keby sme mohli využiali tie tri situácie, strieľať si druhý gól, bolo by to lepšie. Pravdu o polčase už nebola taká, spravili sme troška viac chyb pri tých kolmých príhravok, domáci to využili a potom sme ich pustili na koňa, chytili v pohodu. A nám to bolo už tak ťažko a sme tak veľmi pasívne bránili, chceli sme nejak tak ešte za stavu 3-1 sme mali tam sárky pod nohou z toho, ak by sme boli dali hneď útok, sme dostali na 4-1 a domáci už potom dohrávali v pohode, zaslúženie. 4 góly troška veľa, ale o ten jeden gól určite no. 11, nebudem sa vyjadrovať, veľmi prísť na 4. gól, pozrieme si, neviem, offside, ale to nechám. Ale domáci hrali zaslúženie, takže gratulujem. Prvý polčas už stabilne, nehráme dobre. Neotvorili sme zápas tak, ako sme chceli. Dali sme gól z penalty a za 3 minúty inkasujeme a padla deka na mužstvo. Ako hovoril kolega, mohli sme inkasovať. Nebol tam človeka, ktorý by to zmenil. Tak sme sa pokúsili cez polčas urobiť nejaké zmeny, ktoré nám vyšli a to dokazuje šírku kádra. Tam nastúpili hráči, ktorí zvrtli zápas, či Dano Pavúk, alebo Pidružný. Takže dostali sme sa na koňa, hrali sme našu kombinačnú hru a ako povedal kolega znovu, že keby dali na 3-2, tak máme možno problém. Lenže našťastie dali sme 4. gól a zápas sa dohral. Myslím, že druhý polčas sme boli kombinačne znovu lepší a hrali sme to, čo chceme hrať. V ďalšom kole cestuje Pohronie na zápas s Petržalkou. Doma privíta v 7. kole Dubnicu. Zápas sa odohrá v piatok 31. augusta so začiatkom o 20. hodine.